Tu sa neotočím, prečo? Tu sa otočí. No Augusto? Ale kurva, keby som ti povedal, že samozrejme, že sa otočíš, tak sa viac trápiš. Isto, hej. Teraz keď to namosúrilo a otočil sa bez problémov. Kurva, ten staje, toto nevyzerá tak, že by sa to tam dalo vyjsť. To už aj to videl. Nebyť toho stromu, stupačkou som zakvačil do stromu.